Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Pred pár dňami sme tu v štúdiu pod lampou mali nového ministra zdravotníctva Mareka Krajčího a hovorili sme o tom, čo jeho vláda, respektíve jeho rezort, chce urobiť s rezortom, so zdravotníctvom, ktorý je v zlom stave. Máme príliš veľa ľudí, ktorí zomierajú zbytočne v porovnaní s ostatnými krajinami. A celkové sa má za to, že zdravotníctvo spolu so školstvom sú rezorty, ktoré potrebujú najviac opraviť. Marek Krajčí niečo porozprával, niečo je vo vládnom programe a tak som si tento týždeň zavolal sem do štúdia človeka, ktorý bol pri prvej veľkej reforme zdravotníctva, možno aj poslednej, ktorá tu bola od roku 1989, aby som sa s ním porozprával o tom, čo si myslí o plánovaných krokoch v zdravotníctve. Tým človekom je Rudolf Zajac a ja mu hneď dám prvú otázku. Rudo, videl si tú lampu s Marekom Krajčím? Žiaľ Bohu, áno. No, tak tým je asi povedané skoro všetko, ale dúfam, že nie. Prečo žiaľ Bohu? Ten nepochybne slušný človek, ktorý ale ani šaj nemá o tom, čo slovenské zdravotníctvo, ako funguje a čo potrebuje. Nemá ujasnené pojmy. On tu, v podstate aj titulka tvoja potom bola, že bude bojovať proti oligopolu, čo je ešte viac ako monopol, oligopol, keď sa dvaja dohodnú. Ale snáď najväčší monopol má štát, tak čo bude bojovať proti štátu? A to sú len drobné slovičkárske, by som povedal, cvičenia. A žiaľ Bohu, pretože to, čo on hovorí, slovenské zdravotníctvo nepotrebuje. Niektoré údaje nie sú ani správne, niektoré údaje sú domyslené, ale nie reálne. A zase sa mi to hovorí, ale napríklad pomerne veľká téma bola alebo argumenty odvratiteľné úmrtia. Tu si treba ale povedať, čo sa pod tým myslí. To neznamená, že keď bude dobre fungovať ambulantný sektor a dobre bude fungovať nemocničný sektor, ani jeden nefunguje dobre a o dôvodoch, prečo nefunguje, môžeme hovoriť. Ale znamená, že musíme byť pripravení. Napríklad náleh mozgové príhody. No s odretými ušami teraz pomaličky začala tzv. Intervenčná radiológia, ktorú dodneska nikto neurobil klinickým odborom. To je spôsob, kedy pri nejakej mozgovej príhode, siernej mozgovej príhode dokážu, ale len niektorí, lebo to chce prax, peniaze a tak ďalej, povedzme vybrať trombus z mozgovej cievy. U nás sa to robí veľmi málo. A aj keď ten pacient prežije, tam sú úplne presné krivky, že čím neskoršie intervenujeme, tým horší bude výsledný výsledok, až po invalidizáciu na vozičku, ochrnutý a tak ďalej. A v jednej veci tomu rozumiem, nám chýba excelentnosť na rozdiel od Českej republiky. Za Dzurindovej vlády, za druhej Dzurindovej vlády sme začali budovať 3 kardioústavy. Bratislavský sme dokončili, Banskobystrický a Košický. Urobili sme aspoň 3 onkologické ústavy, tým, že sme ich osamostatnili z bežných nemocníc, aby teda tie nemocnice, ktoré mali onkologické oddelenia, nedefraudovali peniaze tým ústavom. To znamená, vznikli samostatné onkologické ústavy, je toho málo. Chýba nám veľa excelentnosti, chýba nám ešte aspoň jeden komplexný kardioústav, chýba nám napríklad komplexné vertebrogéne centrum, kde by sa riešilo všetko, lebo na pre Slovensko na 5 miliónov obyvateľov stačí. Teraz sme virtuálne kardiocentrum, teraz. Dzurindová vláda dala 400 miliónov korún na vznik detského kardiocentra. V 2020 sa to detské kardiocentrum bude otvárať, to znamená, trvalo 16 rokov. Z toho 12 rokov Smer a 2 roky, 3 roky
Radičová a tieto, kým vôbec z toho niečo vzniklo tak, aby sme mohli povedať pre deti, máme konečne komplexné pracovisko. Je hore vedľa Národného ústavu srdcovo-cievnych chorôb. A z toho, čo teraz hovoríš, vyplýva, že tých 5000 odvrátiteľných úmrtí, ktoré máme na Slovensku, ako keby navyše v porovnaní s krajinami, kde zdravotníctvo funguje lepšie, sa neriešia tým, čo vláda navrhuje v programe? No tak tým už vôbec nie. Tá vláda tam navrhuje úplne iné veci. Odvratiteľné úmrtie je taká mantra, ktorú zaviedla bývalá ministerka Kálavská. Tým argumentovala, prečo je dôležité urobiť tzv. Stratifikáciu nemocníc. Ja o nej nechcem dneska hovoriť, lebo to bude iná téma. Áno, musíme budovať excelentnosť, musíme budovať kvalitné prepojenia. V tom smere samozrejme áno. Ale tiež musíme povedať, že nemôžeme si myslieť, že to urobí štát. Navyše najlepšie fungujúce, povedzme, intervenčné centrum pre náhle mozgové príhody je čiste súkromné. Nie preto, že by nemohlo byť štátne, ale preto, že bolo štátne a boli tam problémy, také, onaké, hentaké. Tí ľudia sa vychytili, samozrejme prešli do súkromného sektoru a dnes je to možno najlepšie stredoeurópske centrum, len musia sa preraziť aj také tie okolnosti, že neurochirurgovia, ktorí sú štátni, proti tomu bojujú, lebo majú pocit, že sú urazení. Kardiológovia, ktorí sú štátni, nie sú úplne stotožení, že tam majú posielať. Viete, pri operáciách srdca sem tam je komplikácia, preto to má vznikať pri kardio ústavoch malo, že sem tam, jak baštengujú v tom srdci, a to je horšie, funguje sa tam, zráža krv, tak sem tam môže nejaký ten trombus alebo embolus vyletieť. Máme fantastickú komplexný kardiologický ústav v Košiciach. Aj chirurgia, interná, arytmie, všetko, čo má byť. Krásny, nový, začala ostávať Dzurindova vláda. Trvalo 2 roky, kým vôbec prerazili s tým, aby im Všeobecná zdravotná poistenia dala zmluvu na to, že môžu vyberať a môžu robiť tieto akutné zranenia, pretože tá Všeobecná ako vždy hospodarila zle a šetrila štandardne odjakživa, čo ju poznám, šetri peniaze tam, kde nemá a nešetri tam, kde má. Takže to je mantra odvratiteľné úmrtia. Je pravda, máme vyššie, ale nie preto, že to nerobí štát. Možno naopak, že to doteraz robil štát, ich máme vyššie. Dobre, k tomu sa ešte dostaneme. A teraz k tým základným bodom ministra zdravotníctva Mareka Krajčího, ktoré tu pred týždňom povedal, alebo o ktorých sme sa bavili. Taký jeden emblematický bod je tejto vlády v tejto oblasti je ako keby spor s Pentou alebo snaha vytlačiť skupinu Penta zo zdravotníckeho trhu. Ja som sa na to priamo ministra zdravotníctva pýtal, či to chcú urobiť. A on povedal, že chcú urobiť to, zjednodušene povedané, že ten nárok, vynutiteľný nárok pacienta bude taký vysoký, že sa to súkromnej zdravotnej poisťovni neoplatí a preto vlastne buď zanikne, predá sa alebo niečo podobné. Ano. Dobre, a teraz chcem sa opýtať, že najprv úplne všeobecne. Ten zámer vytlačiť Pentu z trhu je nesprávny? To nie je o Pente. To je o filozofii. To je otázka, chceme konkurenciu, regulovanú konkurenciu v systéme, alebo chceme mať štátny, nie oligopol, ale supermonopol. Dnes už má štát dominantné postavenie, vlastne najväčšiu poisťovňu a vlastne najväčšie nemocnice. Je úplne jedno, či to je Penta, alebo je to AGL, alebo je to Svet zdravia, alebo je to, ja neviem ešte koľko všelijakých poskytovateľov tohto typu máme. Tu fungujú nejaké mantry a tieto mantry ako sa stále opakujú. Prvá mantra, ktorú, a začnem tam, pretože to je dôležité, minister povedal, že vlastne zajac pažitným, a musím povedať, že zajac pažitným, vpustili trh. Že to je holý nezmysel, ten trh tu bol od roku 90, už aký bol, taký bol. Celé prostredie okolia zdravotníckych zariadení je trhové. Lieky sú z trhového prostredia. Energie sú z trhového prostredia. Potraviny sú z trhového prostredia. To znamená, ten trh tu je. My sme ho nevpustili. Po druhé spieval, čo má pravdu, a s tým by sa dalo súhlasiť, aké výborné boli tie ONZ, tie KUNZY, teda tá hierarchická štruktúra nemocnice prvého typu a tak ďalej, čo si všetci pamätáme. Problém je, že zajac pažitným došli v roku 2002, keď už ambulantný sektor bol odčlenený od štátu, jednoducho bol odštátnený, oni tomu hovorili odštátnenie.
nemocnice prvého, druhého typu v rámci, to si spomenieš, v rámci tedy Bugar 9, 12, 16, teda v rámci decentralizácie, tieto nemocnice viac menej všetky mali prejsť pod mesta a aj prešli aj pod obce, lebo to bolo na základe zákona. To znamená, to, čo on hovoril o privatizácii a o tomto, je holý nezmysel. To jednoducho tu prišlo do roku 2002. A v tej situácii, v ktorej sme my preberali rezort, v situácii, keď bolo k dispozícii okolo 40 miliard korún v tom čase, v kurze 1:40, a súčasne dlhy boli na úrovni 25 až 30 miliard, tak v tom čase sme hľadali spôsob, ako tento rozbitý systém zjednotiť. A ukázalo sa, že jediným zjednocujúcim faktorom bude dobrý a rozumný nákupca zdravotnej starostlivosti, ktorého ale treba prísne kontrolovať. Úrad pre dohľad. A ja som sa musel len utrpne zasmiať, keď on povedal, áno, úrad tu je, ale nefunguje tak, my to chceme robiť ako štát. No tak my chceme, aby ten úrad fungoval. Ja som autorom vety, že vykastrovaný bík je vôľ, a keď Fico zobral v roku 2006, hneď ako nastúpil úradu jeho nezávislosť a jeho samostatnosť, dosadil tam svojho človeka, jedného zo zakladajúcich členov Smeru. No tak potom samozrejme, že ten úrad sa správal tak, ako si to prijal Fico, Paška a celá tá družina ich. Dobre, čiže iba ťa preruším, že to bola jedna dôležitá časť toho rozhovoru s ministrom Krajčím, keď hovoril o tom, že tie veci v zdravotníctve medzi súkromnými firmami a štátom nefungujú na úkor štátu, ako keby. A keďže to nefunguje, tak oni chcú robiť to, že štát bude centrálne objednávať, plánovať, riadiť. Na otázku, že no ale tie veci nefungujú preto, lebo úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou si neplní svoju funkciu, pretože áno, a práve preto to teda preberieme do svojich rúk. Ty teda tvrdíš, že netreba, aby štát všetko centrálne plánoval, keďže to nefunguje. Stačí, keby sa sfunkčnil úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Takto jednoduché to je? No, úplne jednoduché to samozrejme nebude, lebo máme tu ešte niekoľko iných problémov spojených s týmito vetami. A my sa líšime, a líšime sa veľmi výrazne. Aj keď toto je vláda, ktorú som chcel, tak rozhodne to, čo chce robiť v zdravotníctve, nechcem. To je také, som tiež také nejakej... Tejto. My sa líšime v jednej dôležitej veci. Budem citovať Tonyho Blaira, robím to rád. Tony Blair, a to bol socialista, prišiel a povedal, vláda je tu na to, aby kormidlovala, nie na to, aby veslovala. Pre právnikov, ktorí toto možno budú pozerať, ide o to, ako realizujem pozitívny záväzok štátu. Pozitívny a negatívny záväzok štátu je čosi, čo vyplýva z ústavy, z jej chápania. Nikde to tam nie je napísané. Závislstvo má článok 40, nič viac, to sú dve, to je jedno súvetie. A celý ten problém je v tom, že samozrejme, ten systém dnes naozaj nefunguje. Je už irrelevantné, 29. alebo ktorého je dneska apríla, hovorí, že nefunguje preto alebo preto, že to Fico, alebo to Paška, alebo to ten, alebo to onen. Fakt je, že nefunguje. A mňa skôr zarazilo také tie naivné jeho vývody práve k štátu. Tak hovoril o tom, že štát tie peniaze bude lepšie vedieť využívať. Treba vedieť, že štát dáva do celého systému maximálne 1/5. Dnes je v systéme 5,5 miliardy eur. Len pripomeniem znova, v roku 2004 bolo v systéme necelá miliarda. Je tam 5,5 krát viacej. Áno, lebo kurz bol 1,40 a bolo 40 miliard korún. Z tých 5,5 miliard dávajú ekonomicky aktívni zamestnávateľia a zamestnanci. 4/5 týchto peňazí tam dávajú. 1/5 dá štát. Za svojich zamestnancov? Za svojich poistencov. Tak zamestnancov Dobre. Samozrejme, a za svojich poistencov. To znamená dôchodcovia, deti, nezamestnaní a práceneschopní. To sú jeho poistenci. Neby toho, že sme presadili, že chceme 4% z priemernej mzdy dosiahnuté v národnom hospodárstve, aby sme mali nejaký ekvivalent, tak by ten štát dával ďaleko, ďaleko menej. Nakoniec to teraz predviedli minulý rok, keď znížili tie 4% v zákone na 3,2, čím pripravili zdravotníctvo o 300 miliónov. Ale budiš, aj tak je to len 300 miliónov z 5,5 miliardy. Pán minister vyhlásil, že on ako štát do toho budú dávať 0,3% HDP.
Pôvodne to bolo DPH, ale berme to, že máme MPH, HDP a dobre. DPH. A keď sa ma raz Zurinta pýtal, čo to je vlastne MPH, to je Master of Public Health, tak ja som povedal, pán premiér, neviem, ale je to niečo medzi HDP a DPH. Tak ale prosím, bez žartu. To bude robiť, povedzme, 200 miliónov tento rok a budúci rok 300 miliónov eur. Navyše. A navyše čoho? Navyše 3,2%, ktoré dávajú podľa platného zákona, navyše 4%. Navyše to viazlo na HDP, lebo to je najstarší lekársky sen. Ty si pamätáš, keď boli tie štrajky, keď som už skončil ako minister, tak všetci lekári, čo boli v jednej takejto lampe, ešte v Slovenskej televízii, spievali o HDP. A keď som sa ich spýtal, či vedia vôbec, o čom je reč, či vedia, čo to je HDP, tak tam len nakričali, že čo ich ja budem skúšať a že ich vydieram a vyhrážam sa im a celý ten repertoár tam spustili v jednej minúte. To znamená, že 4/5 všetkých zdrojov dávajú ekonomicky aktívni. A ekonomicky aktívnym, ale každému občanovi je skoro jedno. Či je v súkromnej nemocnici, polosúkromnej nemocnici, verejnej nemocnici, to sú tie, alebo či je v štátnej nemocnici. Či ide v súkromnej záchrannej službe, alebo bude v štátnej záchrannej službe. Ale vôbec mu nie je jedno, ako to funguje. Vôbec mu nie je jedno, ako sa k nemu správajú. To je z pohľadu občana dôležité, lebo to je, síce to medicínsky nemá význam, lebo aj dobrý doktor môže byť naprostý blb a zlí doktori môžu byť strašne milí. Nakoniec kauza doktor Cvach, to si pamätáme my pamätníci. Takže tá celá predstava, že toto by mohlo fungovať, je márna. A teraz tomu úradu, a či jeho, je to jedna z podmienok. Samozrejme, treba úplne inak sa postaviť k nároku. Tam si pán minister plietol niečo ako nárok, niečo ako štandard a už vôbec zabudol spomenúť, len spomenul, že však aj ja som povedal, že už by som to nebral. To sú poplatky spojené za služby. To bolo tých 5 a 20 korún. Keď dneska povieme našim ľuďom, že budú platiť 50 korún, čo je euro 60 za deň hospitalizácie, tak sa budú čudovať, či sme sa zbláznili. Že tak málo. Však za to ani zápalky pomaly nekúpia. A kombinácia všetkého plus dobrá regulácia trhu. Všetci hovoria Penta. Penta to nie je jediný súkromný hráč. Všetci ambulantní lekári sú súkromní. To je 11 000 ľudí. Len to je v malom. Všetky lekárne sú súkromné. Aj proti tým budeme nakoniec bojovať. Veľa z nich má tiež Penta, treba prosím? Povedať. Veľa z nich má tiež Penta. Aj Penta má 11%, tak jaký oligopol. 90% lekárne má niekto iný. Buď lekárnici, alebo napríklad pán Jurí, ktorý síce bojuje proti krížovému vlastníctvu. A jeho rukopis v tom programovom vyhlásení vlády sa dá aj vidieť. A to je napríklad v tej vete, že lekárnikom treba dať viacej kompetencií. To je najstarší spor, ktorý tu beží, že či právnická osoba a lekárnik, ako sa tam budú navzájom správať, lebo oni sú zamestnaní. Penta má 11% lekárne, alebo 12%, no nemá žiadne dominantné postavenie. A tu je strašne veľa súkromných a teraz postupne začneme bojovať proti súkromným, tak začneme rovno proti ambulantom, ktorých ale budeme údajne podporovať. A potom neskôr, ak bude čas, poviem, prečo ich treba podporovať, ale ako. Budeme budovať proti súkromným alebo verejným nemocniciam. A teda len tie štátne budú tie dobré. Pritom tie hospodárske výsledky štátnych nemocníc sú vždy najväčšia katastrofa, lebo to si aj ty sa ho pýtal. Ja, pán minister, už ste videli fungujúci štátny podnik? Lebo tak nejako tá otázka zniela. Ale kľúčovým je, keď tu máme tri prvky. Keď tu máme nákupcu zdravotnej starostlivosti, v našom prípade aj v súlade s ústavou zdravotnej poisťovne, ktoré by si mali konkurovať, aby sa uchádzali od toho klienta, lebo normálny klient, keď mu poisťovňa neurobi, čo mu na očiach uvidí, tak odíde. Poskytovatelia tých všetkých možných služieb od obvodiačika, neviem, nejakej dedinke, až po vrcholné mozgové centrum. A potom, aby toto všetko hralo v prospech pacienta, tak to má byť tretí pilier tejto moci a to je nezávislý regulátor, ktorý sme nazvali Úrad pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou, ktorý tvrdo zasiahne, pokiaľ poistenie si nebude plniť svoje povinnosti a nenakúpi tú zdravotnú starostlivosť v rozsahu, veľmi podotýkam, ktorý zo zákona musí mať, lebo máme od roku 2004 aj zákon o rozsahu, bude tvrdo postihovať poskytovateľov všetkého typu, ak neposkytnú tú zdravotnú starostlivosť v rozsahu, ktorý bol poisťovňou objednaný a neposkytnú to lege artis, teda podľa
dobrej praxe, ak to dneska tomu hovoria. A bude tým pádom tých pacientov chrániť. Dobre, to hneď vyvoláva otázku, kto obsadí úrad pre dohľad na zdravotnú starostlivosťou tak, aby tam boli takíto suverénni a dospelí a nezávislí ľudia, ale k tomu sa dostaneme. Ale ešte predtým. Dobre, tak ty vlastne hovoríš, že my v trhu, teda my v zdravotníctve máme prevahu trhu už dnes, aj sme ju tam dávno mali. A myslieť si, že keď ten trh odstránime a bude to riadiť štát, takže vymizne korupcia a zlepší sa zdravotná starostlivosť, je ilúzia. Dobre. Minister zdravotníctva tvrdí opak. Tvrdí to, že keď sa dnes pozrieme na fungovanie zdravotníctva, tak podľa rôznych ukazovateľov, keď sa porovnáme s inými krajinami, tak sme na tom horšie, s porovnateľnými krajinami, tak sme na tom horšie. Skúsenosti pacientov, ľudí, ktorí sa potýkajú so zdravotníctvom, to potvrdzujú, že to nie je v poriadku. A to za trhu. Čiže minister sa na to pozerá takto, že dobre, tak bol tu pokus dať tam čo najviac trhu, tak aby to fungovalo, aby bola konkurencia, všetko. No ale výsledok je, ľudia sú nespokojní, štát je nespokojný, viac nám ľudí zomiera, nefunguje to dobre. Tak asi, predpokladám, že ich úvaha je taká, že dobre, takže keďže sa ten pokus s trhom nevydaril, skúsime to so štátnym zdravotníctvom, bude len jedna poisťovňa, tak ako je vo Veľkej Británii, alebo neviem kde, aj v demokratických krajinách, snáď to prinesie zlepšenie. Čo by si im na toto povedal? Štátne zdravotníctvo sme tu mali. Mali sme ho. Nakoniec je skoro jedno, vlastne čo pod tým rozumieme. Spomenul si Veľkú Britániu. Veľká Británia nemá poistný systém, ale tzv. Daňový systém. Platí sa zdravotnícka daň a štát je súčasne aj nákupca zdravotnej starostlivosti. To britské zdravotníctvo je relatívne veľmi mizerné. To je všeobecne známe, to ja tu nevymýšľam, pretože ľudia sa dlho čakajú na zdravotnú starostlivosť, ďaleko dlhšie ako na Slovensku. Ďaleko v menšej miere a ďaleko v horšej kvalite sa im s tým prvým kontaktom dostane. Abo španielske to poznám dokonale, lebo tam sem tam žijem. Keď pokojne pacient, ktorý má migrénu v Španielsku, čaká 8 mesiacov na špecialistu, aby ho vyšetril, pričom migréna je v podstate taká závažná bolesť hlavy, že sa to skoro nedá prežiť. A veselo 8 mesiacov čaká. A všetci Slováci, ktorí žijú na tom ostrove, kde ja zime rád chodím, keď dojdu na Slovensku, prvé začnú vymetať očiarov a neurologov, aby im teda pomohli, lebo tam sa toho nedostanú. Ale máme výborné štátne systémy, teda štátne vyberanie peniaz. Dánsko, jedno z najlepších zdravotníctiev v Európe, je tiež štátne. To znamená, kľúč nie je v tom, či je to štátny alebo neštátny. Kľúč je v tom, či platia nejaké pravidlá hry. A či tie pravidlá hry platia pre všetkých. Či tie pravidlá hry platia pre súkromný sektor, ale platia aj pre štátny sektor. My sme nikdy nepovedali, že to musí byť všetko neštátne. My sme povedali, nech je tu spravodlivá súťaž medzi poskytovateľmi rôzneho typu. Aby mohla byť spravodlivá, musia byť kvalitné zákony. A musím povedať, že tie zákony z roku 2004-2005 asi kvalitné boli, keď dodneska sa aj keď v deformovanej forme používajú. A musí byť niekto, ktorý povie, toto sú pravidlá hry a tie musíme vymáhať. To môže byť úrad a kvalitné súdnictvo. Vieme, že nám súdnictvo nefunguje a vieme, že nám úrad nefunguje. A teraz sú dve cesty. Tak povieme, skvalitníme súdnictvo a predpokladám, že reforma súdnictva bude jedna z tých úspešnejších. Nie preto, že by bola nejaká geniálna, ale pretože v akom stave je súdnictvo dnes, tak to už skoro je umenie nezreformovať, keď sa trošku chce. Bavíme sa, že úrad. To nie je o tom, kto bude predsedom úradu. To je o tom, aké postavenie úrad získa. Za zajaca v úvodzovkách. Predseda úradu bol voliteľný parlamentom a nebol odvolateľný nikým iným, iba parlamentom. Samozrejme, keďže to bolo bežným zákonom, tak prišiel Fico, zmenil túto novelu, lebo mu tam všetci odhlasovali všetko, to znamená Fico, Slota a Mečiar. A predseda úradu sa stal odvolateľný a menovateľný vládou. Tým pádom sa stal úradníkom vlády, alebo ja neviem, úradníkom, to je jedno. Stal sa niečím, čo už byť nemal. Majú ústavnú väčšinu? Tak nech ústavným zákonom zabetonujú toho predsedu úradu. Aby ho nemohla ďalšia vláda len tak, kde sa tam zozbiera nejaká zmeska pohrobkov Fica a nejakých nováčikov cez Kotlebu a nejakých zbytkov Sme rodina, alebo čo tu vznikne po tejto vláde, možno budú, to len preháňam v budúcnosti. No tak ústavným zákonom, ústavné väčšiny sme tu mali doteraz dvakrát. Prvá Dzurindová vláda a táto vláda
Igora Matoviča. A to nie je všeliek, ale je to jeden z krokov. Druhý z krokov je nastaviť ekonomické parametre. 2 a 2 sú 4, to nie je ani 3, ani 5, ani skoro 3, ani skoro 5. Pre každého musia platiť rovnaké parametre. Keď môžu hospodáriť súkromné poisťovne v zisku, musí hospodáriť aj štátna. Keď môžu súkromní poskytovateľa byť v zisku, a to sú nielen tí lekári, znova, oni sú všetci súkromní, však nebudú robiť zo stratou, nebudú z domu skladné knižky nosiť, aby prežili, však to nikto neurobí, tak musia byť aj štátne nemocnice v zisku. Proste musia byť. Keď nebudú, nech zaniknú. Aby nebol poškodený pacient, potrebujem znova len opakujem kvalitné súdnictvo a kvalitný úrad. Nič z toho sa v programovom vyhlásení ani omylom nedostane. A potom dojdú tie perličky, ako je nepochopenie. Možno k tomu ešte prídeme, ja zatiaľ poviem, prvá z takých dobrých perličiek, ktorá vstúpi do učebníc, ako sa to nemá robiť, je tzv. Pripoistenie, ktoré tu pán minister spomínal, ako zázračný liek. Ak bude záujem, vysvetlím, prečo je to holý nezmysel, tak ako to on spomínal. Dobre, a teraz ešte raz sa k tomu vrátim, lebo... Áno, možno som nepochopil otázku. Pochopil, úplne, ale že v mojom veku je to už tak. Dovysvetlím, že ak je to tak, že táto vláda v oblasti zdravotníctva je viac etatistická, viac na strane štátu a jeho kompetencií, čo tak vyzerá, viacej ľudia to hovoria, ktorí sa v tom vyznajú, tak... Z toho by vyplývalo, že tie predošlé vlády boli menej. No dobre, tak ak boli menej a ak tam nechali nejaký ten trh, tak ľudia majú pocit, a to je dôležité, že ten trh nefungoval a že to zdravotníctvo bolo zneužívané. Poviem len taký príklad. Bývalý predseda parlamentu, teraz sa píše všelide v novinách, že aký veľký... 4P sa mu hovorilo v našich kruhoch. 4P. Aký veľký majetok vlastne budú dediť jeho potomkovia a z čoho bol ten majetok? Predpokladá sa, že zo zdravotníctva. Je to možné. A teraz takýchto príbehov ľudí, ktorí enormne bohatli v oblasti zdravotníctva, košická skupina, hentaká skupina, je veľa. To znamená, znova sa pýtam, že ľudia, ktorí sa na to pozerajú a hovoria si, však to zdravotníctvo je zneužívané súkromníkmi, tak si povedia, že tak im klepnime po prstoch a nech to riadi štát. To je to, čo oni hovoria. Ty si proti tomu? Tak som proti tomu, aby to riadil štát, pretože štát to neurobi dobre, samozrejme. Mám s tým 55-ročné skúsenosti. A oni by povedali, no ale ani trh to neurobil dobre. Takto. Nehovorme, že to neurobil trh. Hovorme, že to urobil Ficové zdravotníctvo. Ja som jeden z mála ministrov, ktorý som nikdy nehovoril to moji predchodcovia. Ja som prišiel v roku 2002 do situácie, keď to bolo naozaj katastrofe. Nikdy som nepovedal, že to Javorský, alebo Šagát, alebo Kováč, že to my nič, to oni. To, že títo chlapci, čo tam teraz prišli, ako prvú vetu povedali na čele s Matovičom, že to všetko Pelegrino, tak dobre, tak sa lepšie cítili v tom prostredí. Ale tá otázka by sa dala postaviť inak. Tak Rudo, keď to všetko bolo 12 rokov na hlavu, tak nie je jednoduchšie to postaviť na nohy, ako keď to je na hlavu, tak to ešte aj zotníme. To znamená, tá otázka pre mňa neznie, že keď tu Pavol Páška si... Ja som autor výroku, že brali bagrom. Že to je byzantský spôsob, ktorý bagrom bral. Že to niekde v Smetam ten Kremparský aj uverejnil, lebo sa mu to páčilo. To znamená, moja otázka je, keď niečo nefunguje, tak to zabijem a poviem, bude to inak, lebo štát, ani neviem prečo poriadne, ani to neviem vyargumentovať, ani nemám k tomu nejaké analýzy, ani k tomu nemám nejaké čísla. Len mám tú morálnu nahnevanosť, že v zdravotníctve súkromníci kradnú. Áno, ale všimnime si, 12 rokov tu Fico vládol a nepamätám si, že by ho kvôli zdravotníctvu niekto nevolil. Vieš, to je také, že ľudia, áno, sú nahnevaní, lebo im to nefunguje, a súčasne sú nahnevaní, lebo na školstvo, zdravotníctvo a futbal sú tu, je tu 5 miliónov odborníkov. Nie, to je iná otázka, ale že ale, politici, ale, ktorí došli... Ale zaregistroval si, že by niekto povedal, no ja Fica nebudem voliť, lebo nebyť Kuciaka, tak Fico ešte dneska tu veselo má svojich 25%. No, to možno nie, ale to neviem, ale dôležité je, že... O zdravotníctve teraz nebudú rozhodovať voliči, ale ľudia, ktorí boli zvolení. No, voliči tým, koho zvolia, no, samozrejme. No a tí ľudia, ktorí boli zvolení a majú väčšinu, a v tej väčšine majú veľkú väčšinu ešte, tak tí proste hovoria, že s trhom to nevyšlo, ano, v zdravotníctve, my to skúsime inak. A teraz,
Vnímaš toto ich rozhodnutie ako katastrofu? Áno. Katastrofu pre zdravotníctvo? Áno, pre ľudí. V zmysle, že bude ešte viac odvrátiteľných úmrtí? Ak dobre počúvajú, čo teraz poviem, a čo som už hovoril, ak investujú do excelentnosti, to znamená, vzniknú ďalšie centra pre intervenčnú radiológiu, čo je dneska najmodernejší spôsob, prestanú tolerovať tie nezmyselné šarvátky medzi neurochirurgami, ktorými tu bola Bratislava, to sa týka odvratiteľných úmrtí. Prestanú počúvať všelijaké hlúposti okolo tzv. Stratifikácie. Ja viem presne, čo chceli dosiahnuť, ale rozhodne nie tak, ako to oni chceli urobiť. Tak samozrejme, to sa dá odstrániť. Nebude aj keby to bolo štátne? Aj keď to bude štátne, keď to bude pološtátne, keď to dobre, bude neštátne. Dobre, prepáč, tak to je zaujímavá informácia, že počet odvratiteľných úmrtí, teda ľudí, ktorí zbytočne zomrú vinou zdravotníctva a jeho stavu, sa dá znížiť, aj keď to bude štátnejšie než doteraz. Keď to štát urobí, čo keď má. To štát urobí, čo má. Štát. Dobre. Keby povedali, dobre. Urob to, rozumiem, ale že... robí súkromník, tak to aj tak sa to dá, aj tak sa to dá. Ale to znamená, že tá katastrofa v smere, že keď bude viac štátu, nebude v prvoplánovo v odvrátiteľných úmrtiach, ktoré narastú, lebo nemusia, keď to štát sa o to postará. Ale teda v čom bude tá katastrofa? Pokiaľ štát vytvorí podmienky, a to je veta, za ktorou si stojím, či už to urobí sám, alebo to umožní urobiť komukoľvek za dobre definovaných podmienok a dobre definovanej prísnej kontroly a investujeme prostriedky nie do pedikúr a manikúr, ale investujeme prostriedky do excelentnosti, tak jak to robia Češi. Tak? Tak potom samozrejme nám počet odvratiteľných úmrtí klesne. To sme pochopili. No. Či štát, neštát. Áno. A teda, kde sa prejaví tá hrôza toho, že bude, že trh nahradí štát zdravotníctve? Že štát nahradí trh. Hm? Trh nenahradí štát za tejto štát, vlády určite. No, ale štát nahradí trh. To nebude hrôza v takom ponímaní. To je katastrofálne rozhodnutie. Nebude to len taká katastrofa. Akurát za viacej peňazí budeme poskytovať menej muziky. Však, ale to je katastrofa, nie? Tak. Keď sa to týka zdravia, tak je to katastrofa. Pozri sa. 30 rokov za socializmu, odkedy som dospel, lebo som promoval v 75., teda poznám zdravotníctvo od 70., sme sa ráno budili s otázkou, nepoznáš nejakého doktora, keď sa niečo dialo. Známe ho, no. V podstate ďalších 30 rokov od roku 90 doteraz sa budíme s tou istou otázkou, nepoznáš nejakého doktora? Možno v tom období 2, 4 a 6, a možno to ani nebolo, že to bolo príliš krátke a nemohlo to ukázať, sa možno akurát ľudia zobudili s tým, že ja som dal už 50 korún, tak čo už chcete odo mňa, liečte ma. To tam bolo dosť často, sme videli aj počuli, aj to tie prieskumy, povedzme, Focusu ukázali. Zdravotníctvo nefunguje na princípe podnik skrachuje a zajtra zavrieme krám. Hej, podnik skrachuje, robotníci dostanú výpoveď, detvalové, ja neviem kde, hodzde, nechcem teraz nikoho menovať a zajtra je pohorané. Zdravotníctvo funguje na princípe, nefunguje tak dobre, ako by za tie peniaze mohlo. Tomu hovoríme efektivita systému. A pán minister, keď príde, musí dávať čísla na stôl. Nemôže mať pocity. On povedal, že tu máme najviac odvratiteľných úmrtí. A nepovedal, kde ich majú inde a koľko. Koľko je v Maďarsku, koľko je v Poľsku. Lebo to sa dá poznať. Sú merateľné čísla, napríklad efektivita systému. Nie je to tak úplne jednoduché, ale znamená to toľko, že output lomeno input. Koľko som dostal z toho, čo som do toho dal. Nemá to nič spoločné s objemom peňazí. A vieme, že v Európe najefektívnejšie systémy sú niekde na úrovni Holandska. Tam je to skoro 1:1, ono sa vždy niečo stratí, ale povedzme, nech je tam efektivita 0,98. A za druhej Dzurindovej vlády bola efektivita slovenského systému 0,72. 28 halierov z korunky, alebo dnes 28 centov sa strácalo. Proste boli tam dané a nefungovali v prospech zdravotníctva, v prospech ľudí. Za druhej Dzurindovej vlády sa tými razantnými, niekedy aj veľmi nepríjemnými opatreniami, tá efektivita začala, v Češi mali vtedy asi 0,83, sme sa veľmi priblížili k Českej. My sme boli na 0,81. To meranie efektivity je veľmi komplikované. Robil to IFO inštitút v Mníchove, čo je v podstate Mercedes medzi ekonomickými analytikmi. A potom to v roku 2010 skúsil zopakovať HPI, to znamená, vtedy ešte boli spolu Petr Pažitný a Tomáš Salaj a tí ďalší dvaja. A
to skúsili kontrolovať, úplne presne im to nevyšlo, lebo tam treba, to je multiparametrálne a tie parametre treba poznať. A v krajine, kde nefungujú dobré dáta, kde nefungujú, čo je pre zdravotníctvo typické. Problém je, že slovenské zdravotníctvo od roku 2006 znova išlo do nižšej efektivity, začalo strácať. To znamená, viacej peňazí, a ja to zase poviem tak zjednodušene, je tam 5,5-krát viacej peňazí, ale slovenské zdravotníctvo ani zďaleka nie je 5,5-krát lepšie. Skoro by som povedal, že nie je ani tak dobre, ako bolo na konci roku 2006. No a to je tá otázka, že keď teda tvrdíš, že to, čo chce urobiť vláda, teda viac štátu v zdravotníctve, spôsobí menšiu efektivitu v zdravotníctve, znamená to, že programom tejto vlády, jeho dôsledkom bude, že v zdravotníctve dostaneme horšie služby ako dnes? To by som možno nechcel tvrdiť, pretože neviem, čo to všetko urobí, ako ďaleko zajdu. Či budú vybíjať svoju energiu tým, že budú rozmýšľať, ako zničia Pentu, a či budú vybíjať svoju energiu, že budú rozmýšľať, ako spravia štátnu distribučnú spoločnosť a štátne záchranky. Ja som jeden z mála ľudí, ktorý som mal príležitosť vidieť tie do programové vyhlásenie vlády vo verzii 1, to bolo zo štvrtka, vo verzii 2, to bolo z piatka a potom to finálne, čo bolo z nedele. A teda tam sa veľa nezmenilo, len slovy sa upravili. Nehovorím o tom, že vypadol COVID a nehovorím o tom, že niektoré úplne nezmysly, ktoré už hučali, aj tomu Matovičovi to hučalo, odtiaľ vyhodili. Ale obsah je rovnaký, len je to inak povedané. To si netrúfam povedať. Ja si trúfam povedať, že ďaleko rýchlejšie a ďaleko lepšie to slovenské zdravotníctvo zrekonštruujeme, keď ho postavíme z hlavy, kde teraz stojí za posledných 12 rokov, na nohy. To znamená, čo ak nie viac štátu? To znamená, štát nech ostane, kde je. Ja nechcem, aby ho bolo menej, netúžim potom. Nech život ukáže v konkurencii. Významne zvýšiť reguláciu. A teraz dojdú tie kľúčové kroky. Do roku 2004 platilo, že ústava nám bráni spoplatniť zdravotníctvo. Že to proste nejde. Ja keď som bol na návšteve u prezidenta, vtedajšieho prezidenta Gašparoviča a kancelár bol Čič, tak obaja tam svorne plakali, ako to súvete, lebo to je z listiny, v článku 40, každý má právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť na základe zdravotného poistenia, na zdravotnú starostlivosť, lieky a zdravotnícke pomôcky, čiarka, za podmienok uvedených v zákone. Tomu sa hovorilo v mojich čiach, že teda keby tam bolo, že v rozsahu uvedený v zákone, tak by to bolo všetko fajn. Gašparovič a Čič mi hovorili, jak nechceli tú druhú vetu. A potom sa to dá prečítať aj tak, každý má právo na bezplatnú starostlivosť na základe zdravotného poistenia. A čo nebude poistené, to nech si ľudia platia. To súvete, tak ako ho Ernest Valko a iní ústavní právnici čítali, je za podmienok uvedených v zákone, že musí byť zákon, ktorý povie, čo môže a čo nesmie byť platené a za čo. Ten zákon vznikol, volá sa zákon o rozsahu. A definuje možnosti, ako určíš nárok poistenca na úhradu z verejného zdravotného poistenia. Plnú, čiastočnú alebo žiadnu. Aj dneska nemáme úhradu, interrupcie sa dneska neprepláca zo zdravotného poistenia, antikoncepcia sa neprepláca, veľa iných vecí. To znamená, musí vláda dokázať definovať nárok poistenca na úhradu z verejného zdravotného poistenia. To, čo nebude v nároku, poistenec buď si doplatí z vlastného vrecka, ak tam bude čiastočná, alebo sa na to poistí. To je to tzv. Pripoistenie, ktoré si pre... To je tzv. Individuálne poistenie, ktoré existuje. Však koľkokrát si ročne ideš do zahraničia? Raz ročne ide skoro každý, tak teraz nie, lebo COVID. Veď máme krásne zdravotné individuálne poistenie, ktoré existuje, existuje tu v podstate odjak živa. Tridsiatnici ani nevedia, že nebolo. To je len pri cestovaní, ale čo sa týka... Dobre, ale to je poistenie základov, lebo je tam definované riziko. Dobre. Prečo? Lebo poisťovňa povie, že my zaplatíme v zahraničí len toľko, čo by to stálo dobre, tu. Dobre, ale teraz iba vysvetlí, pred chvíľou si povedal, pred dlhšou chvíľou, že to, čo chce vláda urobiť, že definuje sa nejaký základ, rozsah, povinný rozsah, alebo to, áno, čo si tam nejaký hovoril, nárok určí. A zvyšok si môže človek pripoistiť. A ty si povedal, že ale to je nezmysel. Nie, to je zmysel, ale nie v zdravotnej poisťovni. Lebo? Lebo je to komerčné poistenie, má to regulovať Národná banka, tak ako je to dneska. A dobre sa to dá ešte porovnať ešte tým vývodom, čo tu on má s verejným poistením a takéto. To znamená, to je typické komerčné poistenie, lebo už nie je povinné.
Poistím sa, keď mi vytopí byt búrka, zaplatí mi poistenie? Nepoistím sa, platím sám. Havarijné poistenie aut. Nepoistím sa, nabúram, platím. Prípade? Takže to je individuálne poistenie. Spadá pod Národnú banku, je v zákonoch, netreba ho vymýšľať, nemusíme vymýšľať práškový cukor. Ale reguluje to Národná banka, je čiste komerčné. Nemá nič spoločné so zdravotným poistením. A aj z dôvodov istej bezpečnosti nie je dobre, aby obidve poistenia boli na jednom účte, teraz to preháňam, v jedných rukách, tak všeobecná poisťovňa, myslím zdravotná, verejná zdravotná poisťovňa bude poisťovať povinne a súčasne bude poisťovať individuálne, ktoré oni volajú pripoistenie. Tak čo to je za nezmysel? A kto už potom dokáže, a kto to bude regulovať? Úrad, ktorý nefunguje? Alebo keď aj bude fungovať? To znamená, to treba prísne oddeliť. To je alfa omega celého. Ale samozrejme, že sa rozvinie. Keď sme definovali nárok na tie blbé 5 korunáčky a 20 korunáčky, poisťovne už urobili poistky a ľudia si ich kupovali. Dobre, a teraz keď hovoríš, že... Dobre, tak aby som si to vedel predstaviť v konkrétnom, lebo oni to tak hovoria, že napríklad, keď si idem dať odoperovať koleno alebo nejaký kolb alebo niečo umelé, tak keď za nejaký materiál bude ako keby v úvodzovkách zadarmo, to bude v rámci toho nároku, v rámci toho poistenia, ale keď chcem ten lepší materiál, tak sa takzvane pripoistím. Dobre. Otázka, ktorý je ten lepší? Neviem, ja sa v tom nevyznam. No tak potom, ale jak si to pripoistíš, keď nevieš. Ako čo, ja ti prviam poviem, Štefan, dostaneš budem, lepšiu... Keď pôjdem na operáciu kolena, tak dostaneš lepšiu chlopňu alebo horšiu chlopňu? No tak asi existujú lepšie a horšie, nie? Nie, neexistujú. Materiály neexistujú lepšie? Nemáme právo dávať pacientom horšie. Môžeme právo podľa zákonov, ktoré platia o Zajasových čias, neexistuje. Ale vysvetlím to. To je dobrý príklad. To je nárok. Kľúčová otázka je, dáme do nároku napríklad, čo on spomenul, nejakú iný typ operácie? A to je ten najklasickejší, že žlčník vybrať otvorenou operáciou alebo laparoskopicky. On je laparoskopicky, teda len pichnúť. Je laparoskopicky drahší. A prvá cesta je ísť laparoskopicky, lebo je to pre pacienta výhodnejšie. Miesto 3 týždňov a nie je rozrezaný jak žaba. Tam bude 2 alebo 3 dni max. To je jeňokorda, tam bol 3 dni. Každý iný už na druhý deň ide, ak nie je komplikácia. To žartujem a jeňa srdečne pozdravujem. Ovšem, v ekonomických dôsledkoch pacient po laparoskopickej operácii za 3-4 dní môže ísť do práce. Po kerovom reze na otvorený žlčník, ktorý sa musí urobiť, keď sa laparoskopia nedá urobiť, alebo sa nedarí, pôjde do práce za 3 mesiace. Tak ktorá je lacnejšia tá operácia? Samotný výkon je samozrejme lacnejšia otvorená operácia. Ale z pohľadu ekonomického je samozrejme tá modernejšia laparoskopická lepšia. Čiže? Ako môžem 80-ročne, vy ste sa to bavili o endoprotéze, akáže titanová. Endoprotézy v zásade rozdielujeme na 2 typy. Ak má CE certifikáciu, len 2 typy. Revízna a nerevízna. Revízna je taká, ktorú možno ešte v budúcnosti budeš musieť vymeniť. Nepochybne 80-ročnej babičke už netreba dávať revíznu, lebo životnosť endoprotézy je 15 až 20 rokov. Ale mladým treba dávať revíznu. Ale povieme, že tebe dám drevenú, lebo si vo verejnom. To je ten nezmysel tých komunistov, ktorí to majú všetci v hlave a tých rovnostárov. Alebo že tomu dám hrdzavú šošovku, čo ten Izák vozil, to je Fiodorové, neviem, aké strašné šošovky. Nie. Princíp nemôže byť vnútri. Nemôže byť, že tebe dám lepšiu a tebe dám horšiu. Nárok sa takto nedá definovať. Môže byť štandard. Pre štandard je dobre si uvedomiť, a to oni stále používajú v čítaní ministra, štandard je niečo, čo súvisí viac menej so službami. Ja sa potrebujem dostať z Bratislavy do Košíc. Štandardne ma tam prepraviť ten vlak teba v prvej triede a mňa v druhej triede. Akurát ty máš lepší komfort. Ale rovnako v rovnakom čase a za rovnakých podmienok sa do tých Košíc dostaneme. Celý ten štandard spadá do ubytovania, môže byť strava a la carte, môže mať sestra minisukne a neviem čo, môže byť farebný televízor a za to si bude priplácať. Tomu musíme definovať, čo je štandard. Čiže ty hovoríš, že to priplácanie, respektíve pripoistenie... 3 spôsoby priplácania sú. Nemôžu byť za lepšie liečenie? Neexistuje lepšie a horšie liečenie. Nemôže, nesmie sa. Ale môže sa v niečo iné. Si sa ho pýtal, čo by sa dalo spoplatniť? Pripoistiť. Spoplatniť. Keď to spoplatním, môžem pripoistiť. No. Pokiaľ v nároku budem definovať, že za operáciu s žlčníkami zaplatíš tvoj príspevok pri operácii, ktorá stojí povedzme 1200 eur, 5 eur, teda budeš mať spoluúčasť 5 eur, a za také a také a také, to už je spoplatnenie zdravotnej starostlivosti v rozsahu stanovenom zákonom.
tak potom ty si povieš, no tak dobre, 5 eur mám, nebudem sa poisťovať. A potom za to, tretina chorôb sa dá takto. To nemaj, že si uplatíš, lebo komunisti a sociálni rovnostári, ak možno sa mi podarí podať, čo tým myslím, stále vidia len čiernu a bielu. Tam môže byť len spoluúčasť a symbolická, 5 eur, 10 eur, 3 eur. Tam nepotrebujeme, aby si pacient platil operáciu. Ale nemôžeme si dovoliť predstaviť, že ty ležíš na stole na Národnom ústave srdcovo-cievnych chorôb a teraz doktor začne s tebou vyjednávať. No tak dáme vám lepšiu chlopňu, alebo horšiu, krajšiu, alebo škarečiu, väčšiu, alebo menšiu. Ty nemáš šancu sa rozhodnúť. To sa nesmie stať. Žiadny štandard v zdravotnej starostlivosti, v samotnom poskytovaní tej starostlivosti neexistuje. A tretí, tam môžem spoplatniť štandard, môžem spoplatniť zákonom definovanú zdravotnú starostlivosť a musí splniť nejaké kritériá. Nesmie byť akutná, nesmie byť životohrozujúca. V zákone, ktorý byl prijatý o rozsahu z roku 2004, je zhruba 2/3 všetkých chorôb sa nedajú spoplatniť ani omylom. Celá onkológia, úrazy, kardiológia, vyber si. Dobre. A potom toto. Ale potom ešte môžem tretie pýtať. To sú tie tzv. Zajacové poplatky, čo si novinári radí, prečo, že to bola tá revolúcia. Nebola žiadna revolúcia. To je spoplatnenie, aby sme odstranili nadbytočnú spotrebu tzv. Služieb. Keď pacient leží v nemocnici, nejakú stravu a nejakú posteľ bere, a ešte o tom budem hovoriť, čo to je v nemocnici a čo to je v ambulantnom sektore, no tak symbolickou úhradou prispieje na tú stravu, má to výborný protikorupčný efekt a dokonca aj nejaký finančný efekt. Lebo tí pacienti, čo dávali vtedy tú 50-ku za hospitalizáciu, povedali, ja už som vám zaplatil, čo tu okolo mňa chodíte a čakáte a natrčáte vrecka. Dobre, s tým súhlasím. Teda tri spôsoby úhrady môžeme mať. Dobre, z toho, čo varujem, si povedal, je, že... A varujem každého, aby nechcel ísť poplatňovať lepšiu a horšiu endoprotézu. Sádru, áno, nech sa páči, na sádre sa to dá, sú odľahčené sádry, doplatíš si neodľahčené, máš ťažku. Dobre. Ale nič, čo ide do človeka. Dobre, čiže lepší pri, a horší pri liek. Definovaní toho štandardu, toho čo, nároku. Pozor, štandard je niečo iné. Z tohto vyplýva, že až tak veľa neušetríme. Ale lebo áno. Veľa? Veľa. Pri nároku veľa. Ak je ten nárok tak široký, že všetky veci, ktoré sú nesmie dôležité, taký pokrie... Široký. 1/3 chorôb, ktoré poznáme podľa 10. klasifikácie WHO, podľa platných zákonov schválených aj ústavným súdom, samozrejme Pico to všetko dal na ústavný súd, všetky 4 veci, čo dal na ústavný súd, tam aj prehral statočne so mnou. To znamená, keď tu máme milión hospitalizácií, lebo to je číslo, tomu každý rozumie milión, mám tu 15 miliónov receptov, ktoré sa vystavujú. Keď tie hospitalizácie cez tie tri položky spoplatním tak, a ešte tam dám aj sociálny, o ktorom všetci spievajú, že ak ten pacient na to nebude mať, lebo by sa tým dostal pod hranicu nejakej chudoby, no tak ten sociálny systém mu prispieje, tak ako prispieva tak na ošatenie. Na to, prosím? Tak na čom ušetríme? Získame nejaké zdroje. Z čoho? Od tých pacientov, tých 5 eur a 7 eur. Prosím? Diagnózach alebo na čom? Jak chcem zvedieť, aké diagnózy? Tak povedzme si, skoro u všetkých plánovaných výkonov. To sú výkony, ktoré netreba urobiť hneď. Hluché žlčové kamene, varixy, krčové žily. Že bude skôr alebo neskôr, hej, v tom. To sú také, kedy sa dajú naplánovať. Rozumiem, ale že môžeš si priplatiť, keď chceš skôr, a keď nie, tak to bude aj neskôr. Aj to sa dá urobiť, nie je to také elegantné, ale môžem povedať, prosím, nech sa páči, u nás sa za žlčník platí 8 eur. Od jedného kúsa, keď to už mám tak pre nás. U nás sa za aluxy, to sú tie vybočeniny, zaplatí 10 eur. Žiadne stovky. Do 10 eur. No a to sú strašne malé sumy, nie? Nevadí. Ale keď mám milión hospitalizácií krát tieto sumy, krát dní, tak neviem. My sme mali 40 miliard a na tých 20 a 50 korunáčkach sa vybralo 5 miliard. To sú také malé peniaze. No. Áno, to je v percentách už. Dobre, čiže iba som si chcel ujasniť, ešte to zníži, a ešte to aj zníži zbytočnú spotrebu. Áno, to sa stalo aj s tými 20 korunáčkami a 50 korunáčkami. A teraz dôležitá vec. Táto vláda, respektíve minister zdravotníctva, povedal, že je to aj v programovom vyhlásení, že zvážia unitárny systém, to znamená, že bude len jedna zdravotná poisťovňa, štátna, nebude dôvera, nebude ďalšie, ktoré existujú. Znova, tuším za tým, že to je krok, ktorý má postihnúť podnik, a nie Penty v zdravotníctve, keďže tá je za dôverou. Ale
vznikla okolo toho veľká diskusia. Jedna z poslankyň nebude hlasovať kvôli tomu za programové vyhlásenie, keďže tam je tá možnosť, že zvážia unitárny systém. Pre teba ako autora prvej reformy, tá zmienka v programovom vyhlásení vlády o tom, že vláda zváži, že bude len jedna štátna zdravotná poisťovňa, znie ako? Ešte dopovedzme, čo... Počkaj, toto mi odpovedz. No, tak bude jedna štátna poisťovňa. Je to, to, je to hrozné, je to neutrálne? Ja neviem reagovať na pojem hrozný neutrálny, je to nezmysel. Prečo je to nezmysel? Lebo ako to chcel dosiahnuť, však to tu ten minister povedal. No. Čo on povedal? No my prinútime tie poisťovne, nesmú mať čakacie listiny, musia všetko platiť. Nebudú to zvládať. Inak povedal, necháme ich vykrvácať. A potom zaniknú. Áno, lenže má problém chlapec, pardon, ostane sa pán minister, má veľký problém. Vždy najhoršie hospodári všeobecná. Vykrváca je tá všeobecná? No v poriadku, nech vykrváca. Čo potom spraví on inú? Alebo tuto bude z našich daní dotovať, sanovať? Veď to je bláznivý nápad, že ja zničím tie dve súkromné. Je to smiešné. U Penty rozumiem. Penta je demonická, lieta v gorile, lieta v Kuciakovi, lieta vo všetkom. A ja som vždy celý život hovoril, padni komu padni, dokážte, že Penta porušuje zákony a zničte ich. Unión je súčasťou väčšej ako Allianz európskej sústavy holandských poisťovní Eureko. Im nejakých 400 000 poistencov nestojí za to, aby tu robili nejaké kamakére a robili tu nejaké krádeže a hlúposti. V tej chvíli, ako on chce vyčerpať tie zdravotné poisťovne, tak prvú vyčerpá tú svoju. A bude ho musieť dať do ozdravného plánu, pravdepodobne do likvidácie. Založiť ďalšiu inú z mojich peňazí? No tak to budem držať hladovku pred úradom vlády. Aby sme tomu rozumeli. Ak sa zvýšia povinnosti poisťovní všetkých, to znamená, že ak je plán, že tie súkromné takzvané nechá vykrvácať, tak nedá sa to urobiť inak, než že ten istý nárok bude musieť plniť aj štátna, tá všeobecná zdravotná, a tá tiež skrachuje. Lenže štátna nemôže skrachovať. Prečo by nemohla? Je akciová spoločnosť, ako každá akciová môže skrachovať. Áno, ale že štát to zadotuje. Ako? Finančne. Ale ako? Z rozpočtu. Ako neoprávnenú štátnu pomoc? Napríklad. No tak potom, pardon. Čo sa potom stane? Tak to, čo sa doteraz stalo pri neoprávnenej štátnej pomoci, akurát, že si povieme, no ja nedávam štátu dane a platím nemalé dane, napriek tomu, že som penzista, na to, aby z mojich daní on svoje nejaké experimenty financoval. No tak sa ľudia zobudia a povedia, takýto štát nechceme, aby z mojich peňazí. Čo sa stane s tou poisťovňou? No poisťovňa je presne v zákone, odkedy sú akciové, preto sú akciové spoločnosti, aby sa už toto nesmelo diať. Ale čo sa stane, keď to štát urobí? No tak poďte do konkurzu. No ale keď ju štát zachráni finančne. No tak poruší všetky platné európske pravidlá. A čo sa potom stane? No a čo sa, tak neviem, to sa už musíme spýtať. Že prehráme s tými súkromnými poisťovňami veľké súdne spory? A oni sa snad nebudú ani súdiť. Oni naozaj možno sa dobrovoľne odťažia, povedia, nebudeme. Už keby som chcel unitárny systém, tak pôjdem tou cestou, ktorú navrhoval Fico. Idem do Penty a pýtam sa, čo to stojí. Penta povie miliardu. Nech povie, čo chce. A buď to odkúpim, alebo neodkúpim. A teraz mám dve možnosti. Ešte možno, že Penta povie aj niečo, čo sa nepublikuje, ale prosím, povieme len miliardu. A teda štát buď tú miliardu má, zase z mojich daní, a to odkúpi a zlúči tie poistenie. Ale to nechce urobiť zjavne. Nemá na to minister peniaze. Zdravotníctva. Nemá na to peniaze. Dobre, a čo teda chce urobiť? chce ich vyhľadovať a potom snáď svoju odloží. A to jak dopadne? No tým, že im povie, že vy musíte viac a viac platiť všetci, ale musí povedať všetci. Nemôžu len tie súkromné viac platiť. A čo sa potom stane? No tak potom sa všetky tri dostanú do problému. A potom? A potom sa treba spýtať ministra, či im bude dávať z mojich peniazí, lebo to sú moje peniaze aj tvoje. Nie, predpokladám, že tie súkromné to vzdajú. A čo sa potom stane s tou štátnou? No tak budú musieť štátnu nejako odlžiť, neviem ako, pretože prečo by súkromné za to, že štát to všetko spackal, mali dojsť o svoje podnikanie, budú arbitráže, bude cirkus. A štátnu bude treba odlžiť, ak medzi tým nepôjde, keby bol poriadny úrad, tak samozrejme prvá pôjde do ozdravného plánu a ozdravný plán môže skončiť až likvidáciou. A to sa ministrovi podarí, že nakoniec tie súkromné preberú zo zákona, ktoré tam zajac napísal, kmeň ten všeobecný. Ak to nevzdajú. A bude pohorané. Čiže... To sa nestane samozrejme, to znamená, budú musieť niečo zase manipulovať, čo je v rozpore už so základnými elementárnymi európskymi hospodárskymi právami. Dobre, čiže teraz, keď táto vláda a jej minister zdravotníctva chce spôsobiť to, aby z trhu nejakým spôsobom vytlačil
musí to kúpiť. Pentu, tak ty hovoríš, buď to musí kúpiť od Penty za trhovú cenu. Ja neviem, za jakú to nech si dohodne s Pentou. Predpokladajme, že za trhovú cenu. Na čo ale nemá peniaze štát. Nemá. Alebo to nemôže urobiť. Ináč sa to nedá urobiť. Môže to skúsiť a dopadne to zle. Dobre, a prečo to teda je v programovom vyhlásení? No, Števo, ja sa nepýtaj, ja som ho nepísal, vážne. No, pýtni si, prečo to... Poviem prečo. Oni... Ja som to povedal na začiatku, som to povedal inak. Ja keď som vedel, že mám prísť k tebe, tak som si to samozrejme to pod lampou ešte dôkladnejšie pozrel ako bežne. A nech sa nikto neurazí, ani pán minister, jeho kvalifikácia je prakticky nulová. Z hľadiska manažmentu zdravotníctva je úplne nulová. On nenapísal jednu holú vetu. Jediné, čo som si vygooglil, bolo, že niekedy v novembri si povzdychol niekde v rámci pultu parlamentného, že no po Zajacovi a Pente sa to bude ťažko robiť. To nie je dostatočný kvalifikačný predpoklad. Dokonca aj v tom zdravotníctve mal to šťastie, že bol v kardiocentre, detskom, ktorý od roku 2004 je v postavení akciovej spoločnosti s inými platmi a s celým iným systémom, ako je to v bežných nemocniciach. Aj tak odtiaľ v 98. tam prišiel a neviem, kedy potom išiel už svojimi cestami tohoto. To znamená, že oni, v podstate sa tam, mi sa to v hlave bije. Tak predsa Igor Matovič je všetko, len nie je nejaký inzitný štátny podnikateľ. Však on podnikal súkromne a pokiaľ viem, si zarobil celkom slušné prachy. Teraz má taký plán, ale to už len hovorím ako perličku, že chce podnikať za štátne tiež súkromne, lebo bude vláda vydávať nejaký svoj mesačník, týždenník, občasník. Skončí to, ak Slovenská republika, bude to stať ale naše prachy. Druhý problém, ktorý tam vidím, je, že oni naozaj... Je tam človek, ktorý by im to mohol vedieť povedať, to je tá Jana Ježíková, ktorá je ešte z môjho týmu. Štátna tajomnička. Teraz aj štátna tajomnička. Ale je tiež pravda, teraz použijem takú cirkevnú terminológiu, že nie každá ovečka, ktorá je vo Ovčinci, sa vydarí, však to vieme. A potom je tam u nich to, že oni proste naozaj si to tak nejako, aj keď to číta človek, to programové vyhlásenie vlády, tak si to nejako tak číta, že však on tu povedal, však dobre je, že máme ministra financí, on mi dá peniaze. Ale odkiaľ? Ja neviem, odkiaľ ich ten Heger, tlačiť ich nebude, lebo kým sme v eurozóne, tak ich bude tlačiť miesto neho tá francúzska... Centrálna banka, no? Ja neviem, jak sa volá tá prezidentka európska. Podal im Legerova, či jak sa volá nejako tak. No. A... Ja som tak rozmýšľal, že ako ho charakterizovať. Ja som si nakoniec povedal, to je nepochybne slušný mladý človek, nepochybne hlboko veriaci, hĺbšie ako kdokoľvek. Možno nie tak hlboko veriaci ako naši kamaráti Fero, Mikloško, Vlado, Pálko, aj nebohý Palí, Minárik, ale je hlboko veriaci. Venoval sa cirkevným veciam, organizoval cirkevný život. Hlása to. Tú svoju vieru, on dokonca povedal, že ak Boh sa rozhodne, tak ostane, ak Boh sa rozhodne, neostane, ale Boh zdravotníckú reformu neurobi. Ani tako, ani on to nemá v náplni práce, pokiaľ, ja sa môžem ešte Fera spýtať, ale myslím, že také nemá v náplni práce. A som tak rozmýšľal, ako to povedať, aby som ho neurazil, ale súčasne, aby to ľudia dobre pochopili. Tak som začal googliť naivný apoštol. Naivný som ja, lebo cirkev nemôže mať naivných apoštolov, lebo to sú vierozvedcovia a tí musia byť všetci prvej kvality. Ale on je naivný apoštol. Problém je, že sa dostane na čelo rezortu, ktorý má 5,5 miliardy eur, ktorý tomu, čo hovorí, aj verí, bez toho, že by mal k tomu nejaké rozumné argumenty, a ktorý dokonca nepripustí inú, lebo viem presne, o čom tá Ciganíková, Janka Ciganíková s ním diskutovala. A viem presne, aj to nakoniec povedal, no áno, my sme hovorili, ale ja som povedal, že to nie, lebo to tak funguje, tá koalícia, že nakoniec Matovič rozhával Matovič a povedal, Igor, prosím ťa, oni tam nechcú unitárny systém a Igor, prosím ťa, povedal, daj ho tam. A Sulík mal len dve možnosti, alebo sa urazí, ak Cigánikov, alebo sa neurazí a zase len dostane jednu frčku do nosa, už ich dostal za ten mesiac, či koľko tam sú, 5 týždňov, dosť. A ťažko sa potom vysvetľuje, lebo má veľmi dobré referencie a ľudia to všetko ho chvália, aký on je Boží muž a neviem čo všetko a vstúpil do ňa Duch Svätý a teraz zase som niečo čítal a takéto. A je to so zdravotníctvom, kde sú vlčie vzťahy, kde každý bojuje s každým o ten žvanec, kde súkromní lekári bojujú s nemocnicami,
kde všeobecní lekári bojujú so špecialistami, kde lekárnici chcú svoj podiel a všetci právom, každý chce viac peňazí, to je prirodzená, v podnikaní je to prirodzená potreba. Jediný, kto sa tu nespráva podnikateľsky, sú štátne nemocnice a preto ich vždy oškobú. Jak to aj hovorili, však všetci ich oškobali. Ale nie je pravda, že by dôvera škobala všeobecnú, aj to povedal. Však dôvera tam chodila a robila. A hovorí, on to má postavené na tom, že tam postavia nejakého božieho človeka, ktorý bude 100%. Áno, boli takí, však pamätáme si Luboša Lopatku v sociálnej poisťovni, pamätáme si Radičovej vládu so silným protikorupčným Ivetiným nábojom, ktorý samozrejme v tom prostredí korupčníkov bol skôr ako slepá patrona. Neviem. A hovorím, že to nebude dobré, že zdravotníctvo nepotrebuje experimenty. Nepotrebujeme skúšať, či vyhľadujeme súkromné poisťovne, alebo vyhľadujeme aj svoju. Nepotrebujem zvyšovať efektivitu systémom, že tam nalijem viacej peňazí. A vysvetlím to možno na príklade, ktorý ľuďom bude zrozumiteľný. Veľký problém je s špecializovanými ambulanciami, to sú očiari, krčiari a všelijakí, lebo naozaj dostávajú od poisťovní limity, povedzme ambulancia 4000 eur. Oni to akože vymíňajú a potom povedia pacientom, už nemám na vás limit, dojdete o mesiac a o mesiac znova. A keď niekto nejakú službu si priplatí, ja neviem, že ma vyberajú za nezmysly klimatizované Wi-Fi-ny a ja neviem, blbosti. Ambulantný sektor aj všeobecne, aj špecializovane sa upozaďoval, to je český termín. Teraz to preženiem, nie je to úplná pravda. Ale obecne pre predstavu, rozdiel medzi špecializovaným ambulanciou typu chirurg na ambulancii a v nemocnici formálne je iba rozdiel, že v tej nemocnici je aj hotelová časť. Teda tá činnosť toho chirurga je tam podporená ešte aj ubytovaním a stravou. Nie je to absolútna pravda, ale v globále to platí. My sme tu 12 rokov tlačili ambulantný sektor poisťovne na čele so všeobecnou. Sme ho tlačili preč. My ho vlastne ako by sme nechceli. My sme urobili stratifikáciu nemocníc, našťastie nie my, ale teda ten nešťastný inštitút, čo tu od buka do buka vyklada, však to vidíme na tých jeho číslach. Urobili stratifikáciu nemocníc a nech nenapadlo, že si majú pozrieť potenciál ambulancie. Čo tie ambulancie môžu z tých nemocníc prevzať? Čo môžu urobiť v jednodňovej medicíne? O čo príjemnejšie to bude pre toho pacienta? Čo sa dá urobiť stacionárne? Ráno pacient príde, večer odíde, psychiatria, takéto tamto plúcne, všaké rehabilitácie. To tam výborne funguje. To znamená, my sme neodbremenili tie nemocnice a nevypočítali sme si a poistenie to neurobil, lebo zisk je trestný čin. A poistenie sa to neoplatilo, lebo všeobecná nasadila potlačanie ambulantného sektora a nasadila ho z politických dôvodov, lebo sú to súkromníci. A to tak so slovom mi zaznelo aj u pána ministra. Tak potom v tom prípade vlastne my sa pozeráme na tie nemocnice ako písmo svete, že to všetko spasí. Miesto, aby sme si povedali, vráťme ambulantnému sektoru kompetencie, umožníme im pôsobiť aj v nemocniciach. Tí lekári nechodia operovať, nechodia rodiť. Čo je to za gynekologicko-porodnickú ambuláciu, keď lekár neodvedie pôrod? Nemôže odviesť pôrod, lebo ho do nemocnice nepustia. Siahneme a podporme jednodňovú, špecializovanú, stacionárnu a všetky tieto formy. Zistíme, to sa dá veľmi dobre aj vypočítať, aké nemocnice potrebujeme. Vyrovnajme sa medzi nemocnicami. Povedzme, každá nech spravodlivo robí, na čo má. Určíme jej podmienky, to je tie určujúce znaky nemocnice, že toto, keď chce toto robiť, musí toto mať. Personálne, materiálne a tak ďalej. A ten systém potom predvedie to, čo v ňom naozaj je. Že my sme tu preto drahí a nízko efektívni celé zdravotníctvo, lebo zbytočne hospitalizujeme, čo hospitalizovať nemusíme. Doktor Jancov, môj kamarát v Košiciach, ktorý má úplne iné politické názory ako ja, by som povedal skôr smer Harabín, dokáže dneska z 10 rozházaných diabetikov 9 nastaviť ambulantne. Vôbec ich netreba prijať do nemocnice. Je to 5-krát lasnejšie, ako keď leží v nemocnici. Nedostáva na to od poisťovne žiadny... Dobre, čiže z toho, čo si teraz povedal, vyplýva... Potrebuje si napiť, môžem? Áno. Vyplýva otázka na to, že dobre, vláda na to ide jedným spôsobom, ešte nevieme, či celkom, lebo však vláda nie je len jedna strana a sú tam aj strany, ktoré majú bližšie k tomu, čo ty hovoríš a sú strany, ktoré majú bližšie k tomu, čo hovorí minister zdravotníctva. Čiže ešte nie je rozhodnuté, ako to v skutočnosti bude. V programe je niečo naznačené. Ale dobre.
Ty teda hovoríš, že ten smer, ktorým sa vydala vláda a minister zdravotníctva, nie je dobrý, že to nepomôže zdravotníctvu, skôr naopak. A teda, keby si mal poradiť a keby si mal ešte niečo, tak povediať, zachrániť, keby sme mali tú možnosť v oblasti zdravotníctva. Čo by boli dve, tri rady Rudolfa Zajaca pre súčasného ministra zdravotníctva? Túto otázku som úplne poviem nečakal. Môžem dať nepríjemnú odpoveď a príjemnejšiu odpoveď. Aj obidve. Jemu sa poradiť nedá. To je tá nepríjemnejšia. Je úplne zbytočné to. Vidím z toho, jak rokovali, vidím, čo v tom programovom vyhlásení vlády je. Niekedy zajtra to ten parlament schválí a to je farplán. On je zbytočne rozsiahle, dlhé, ekonomicky úplne postavené na hlavu, hovoria o peniazach, ktoré mať nebudú. Keby som mu mohol ale poradiť, čo naozaj, tak v prvom rade nech si tam zloženie ľudí, ktorí o tom niečo vedia. To je naozaj veľmi dôležité. Mohla by to byť aj tá Jana Ježiková, ale tá Jana Ježiková tým, že sa spolu podpísala na tomto programu vyhlásení vlády, v mojich očiach proste skončila. A je to ovečka, ktorá v tom ovčinci sa nepodarila. A má to aj nejaké iné dôvody, lebo on tam spomínal tie technické rezervy, to je tiež niečo úplne vytrhnuté, na ktorom sa ona kedysi podpísala, že nebola vyhláška pre čakacie listiny, ktoré sú technické rezervy, len pre jednoduchosť. Pokiaľ mám čakacie listiny, tak sú tam náklady spojené s tým, čo keď príde, a tie sú už náklady. Nedajú sa teda výnosy minus náklady je zisk. Penta nebola nadšená vyhláškou o čakacích listinách, lebo v tej chvíli, keď nemám čakacie listiny, nemám technické rezervy, mám vyššie zisky. Nie je to, čo povedal minister, že ona neplatila, že obmedzovala ambulantov a zarobila miliardu. Mimochodom, človek, ktorý povie, že Penta si vybrala miliardu do systému a nič tam nedala a nemocnica stáva z úveru, naozaj verí viac nejakým nezmyslom ako tomuto. Penta si nemohla vybrať pätinu všetkých zdrojov, ani keby chcela. A dáva do toho aj vlastné zdroje. Notabene už len preto, že celý svet zdravia, menovite teda proker, tá časť ambulanta je v strate a musia to stále dotovať. Späť v tej rade. A mal by tam mať ľudí a mal by počúvať tých ľudí. Nemal by veriť rôznym poverám, ktoré vládnu. Pre mňa sa ťažšie s tým vyrovnať, lebo chápem, že vždy takéto socialistické, to je to centralistické, to etaistické, tým nemyslím Fica, lebo to bolo všetko len sociálna demokracia. A kresťanské alebo katolícke, menovite, tam vždy je niečo ako sociálna charta, sociálne cítenie, sociálne súcity. Tomu rozumiem, že tam sa to aj ťažšie presadzuje. Ale máme niekoľko desiatok vynikajúcich katolických ekonómov. Vynikajúcich. Aj nositeľov Nobelových cien. Ktorí nie sú zaťažení nejakou mantrou. A toto je mantra. Štát je dobrý a všetci ostatní sú súkromníci a tí sú zlí. Takže by som mu poradil, nech trošku kritickejšie sa k tomu postaví. Nech sa obklopí aj ľuďmi, ktorí majú iné názory. A nech v diskusii sa nechá buď presvedčiť, alebo odmietne. On môže so mnou diskutovať, ale nemusí racionálne hovoriť, že toto je tak a toto. Nemôže hovoriť len tak, že Penta zobrala miliardu a sú tu odvratiteľné úmrtia, ktoré nie sú. Ani len čísla nepovie, ani okolo tých krajín nepovie. Nepovie ani históriu, ako to vzniklo, ako to bežalo. A tretiu takú radu by som mu dal. Nebude sa ti to páčiť, čo poviem, ale dám mu to. Či by predsa len nebolo lepšie, keby sa venoval viacej, znova sa vrátil k tým bratislavským ovečkám a budoval tú katolickú štruktúru. To je rada na začiatok funkčného obdobia, nie je celkom pozitívna, ale dobre. Tak ale čo mám povedať iné. Dobre. Štefan, ja sa snažím povedať, že si s týmto sa neviem vysporiadať, čo tu teraz vidím. Dobre. A to nie sú žiadne listy z kukurice, ani do kukurice, to je fakt. Keď ľudia volili v týchto voľbách, tak taká prevažujúca emócia zrejme bola tá, že už chceli skončiť s tým nespravodlivým štátom, ktorý tu vládol, ktorý vtedajší prezident Kiska nazval dokonca mafiánskym štátom a ktorý viedol aj k vražde a k všeličemu ďalšiemu. Teraz sa to dozvedáme zo všelijakých trém. Súčasťou toho pre mnohých ľudí, ktorí volili tú zmenu, bola nádej, že sa veci zlepšia. Že sa zlepší spravodlivosť, že sa zlepší školstvo pre naše deti, že sa zlepší zdravotníctvo pre našich starých rodičov, aj pre nás. A teraz človek, ktorý túto vládu, jej strany jednotlivé volil,
s touto nádejou, keď ťa počúva, tak si hovorí, no tak čo, že tá nádej sa nesplní? Že, ale veď iných nemáme. Jedných sme poslali do minulosti, druhých do vlády, iných nemáme, tretích. A bývalý minister Rudolf Zajec tu hovorí, že oni to vlastne urobia zle, čo sa týka zdravotníctva. To je ťažko prijateľné. Ale tiež som povedal dnes, že 12 rokov tu volili ľudia masovo Fica. V tom istom zlom, korupčnom a nefunkčnom zdravotníctve. Že asi to tým ľuďom, inak by ho nemohli voliť. Zdravý rozum hovorí, niečo nefunguje, nechcem ťa. Nefungovalo a chcú ho. A nepochybne táto vláda je, to sa nedá vôbec porovnávať. Už pre svoju podstatu, pre ten protikorupčný náboj, pre veľkú nádej, ktorú dáva spravodlivosti, to je základ, všetko je spravodlivosť. Ja stále hovorím o spravodlivej súťaži, o čestnej súťaži. Keď nebudeme mať súdnictvo, môžeme tento pojem zabudnúť aj v ekonomii, aj v zdravotníctve, čestná súťaž. A nepochybne to nemá vyznieť fatalisticky, že títo to ešte urobia horšie ako tí prví. Ono sa to už horšie a v neprospech občana ani urobiť nedá. A som bol jedným zo signatárov výzvy za túto vládu. No tak ja som bol signatárom výzvy za ľudí a som verejne povedal, že áno, ja budem voliť Kisku a za ľudí. Aj som to urobil a urobil som to dokonca korešpondenčne. Lebo som tu vtedy nebol a vedel som, že tu nebudem. To by som nechcel, aby tak vyznelo. Ale ma zaráža, koľko nerozumných vecí, nebezpečných vecí, také hranie sa vyhľadujeme poisťovne, nepochopených vecí, pán minister reprezentuje. Nepochybne to nie je žiadny Pavol Paška, nepochybne sa nedotkne jednej koruny, to ešte neznamená, že jeho štátne nemocnice nebudú veselo bačovať, ako doteraz vždy bačovali, dokonca aj za mňa. A robili sme možné, nemožné. A jediný spôsob, ako sme si povedali, že nebudú bačovať, je, že ich dáme do, to sa volá tvrdé rozpočtové obmedzenia. Ja teda aj ty si sa minule pýtal, či teda nebudú lepšie v inej právej forme, kde by nemohli až tak blbnúť, povedzme tie akciovky alebo čokoľvek. To určite nie, to nechcem, aby ani vyznelo. Ale je to, zdravotníctvo je najslabší program, ktorý som kedy čítal, keď nečítam tie Ficové, to prosím nechcem. Musím povedať ešte jednu vec. Drucker mal dobrý program. Bol správny, bol vyvážený, bol rozumný. Lenže Drucker bol nerozumný, lebo išiel slúžiť niekomu, kto to ani nechcel, aby mu slúžil. No tak to tak aj dopadlo a odišiel s dvakrát vymenenými pampersami. Dobrá voľba to nebola, keby som to mal takto povedať. A nemôžem večne sa tváriť, ja už mám skoro 70 rokov, sa nemôžem večne tváriť, že však bude ešte lepšie, keď vidím, že to lepšie nebude. Bude to iné. Pacient bude mať väčšiu ochranu, to je veľmi v poriadku, ale dosiahneme ju za ďaleko vyššiu cenu, ako by sme vedeli dosiahnuť, keby sme zrekonštruovali úrad, ktorý vlastne má toho pacienta chrániť najviac. Cítim tam strašný vplyv skupín lekárskych, to sa v tých vetách dá poznať, farmaceutických, zvýšime postavenie lekárnika. To mi stokrát povedal jeden zo šéfov najväčšej distribučnej firmy, ktorý je horlivý bojovník proti krížovému vlastníctvu a sám je druhý najväčší krížový vlastník. Štát je krížový vlastník a máme tu naznačené, že to nebude dobre. A moje sklamanie je o to väčšie, že to nevidím ako výsledok nejakého koaličného vyjednávania, že toto je ten možný koaličný kompromis. Ale vidím to, pretože viem všetko o programe SAS, ktorý som v tej najlepšej, najkrištalickejšej podobe som pomáhal dokončiť, znie nežne, ale je to tak. Oni ho potom samozrejme tiež uberali páru a báli sa a také, a to neurobíme a hento. To, čo oni mali nakoniec vo volebnom programe, asi 70% toho, čo sme tam s Lopatkom mali ako dobré. Dobre, 70% je lepšie ako 60 a horšie ako 80. Ale to nie je výsledkom koaličného vyjednávania. To, že sa tam pani poslankyňa zaťala na tom unitárnom systéme, to je, nech sa na mňa nehnevá, to je skôr ženský kapric. To je nepodstatné, že zvážime. Zvážovať môžeme, čo chceme. Ale to preto, že s ňou nevyjednávali ako s reprezentantkou v jednej z koaličných strán. Oni diktovali.
A to aj z toho, čo tu ten minister hovoril, bolo zrejme, že no dobre, tak ona to nechcela, my sme to chceli, potom som povedal, že to nebude a potom sme povedali, že to bude, lebo my tu máme zodpovednosť. To sa, tá koalícia by mala fungovať na iných princípoch. Ja som bol členom jednej koalície, nebola bohoviaká dobrá, ale rozhodne tam sa počúval, som chodeval ako nestraník, to bol taký malý slovenský rekord skoro na každú koaličnú radu. Tam sa počúvali navzájom tie strany a zvažovali, čo môžu a nemôžu pustiť. Áno, potom Dzurinda pri výhrade svedomia už išiel silou a nedal to, ako predseda vlády, to nedal na program vlády, lebo sa bál, že mu tá vláda tú výhradu svedomia schváli a pošle do parlamentu, čo bolo aj správne. Tak z tohto pohľadu je to pre mňa trochu sklamanie. A nie preto, že nie som milovníkom Igora Matoviča, čo naozaj nie som. A mám na to 1000 dobrých dôvodov, prečo ním nie som. Nie preto, že ja som tohto ministra ani nepoznal. A preto, že ten výsledný produkt, menovite porovnaní povedzme programovým vyhlásením justície, to je úplne iná kvalita. Dobre. A posledná otázka. Myslíš si, lebo jedna vec je, čo sa napíše do programu, a druhá vec je, že čo sa potom reálne uskutoční za tie 4 roky alebo koľko rokov. Myslíš si, že táto vláda a tento minister zdravotníctva zrealizujú to, o čom sme tu teraz hodinu rozprávali, ako o niečom, čo je rizikové? Myslíš, že to naozaj urobia? Všetko, čo chcú urobiť, je vysoko náročné na verejné financie. Tie verejné financie, alebo tie financie môžu získať od ekonomicky aktívnych, zvyšia dane a bude pohorané. To je najjednoduchšie, čo koho nápadne. Hej? Keď niekto miluje tak strašne štát, tak miluje aj dane, lebo z toho ten štát žije. A dneska guvernér Kažimír povedal, že 9,2% bude pokles. Ja Kažimíra nie som jeho milovníkom. Asi pamätám, jak nám vysvetloval ceny plynu za Fica. Keď on takto narába aj s odhadmi MBS-ky, tak amen tma. Nebudú mať peniaze na to, aby to robili. Tak teraz buď to neurobia, čím nesplnia programové zbytočne široké, podrobné a tohoto. Alebo tie peniaze budú chcieť nejako získať. Pochybujem, že minister Heger ich niekde získa, nebude mať kde. Však teraz ten pokles bude vo všetkom. Nezamestnanosť znamená, štát bude mať ďaleko väčšie výdavky s podporou nezamestnanosti, so sociálnou ochranou, ekonomickou ochranou, s prídavkami. Ja neviem, čo všetko príde. A potom to tak dopadne. My sme s Petrom Pažitným v roku 2005 vydali Bielú knihu. V tzv. Modrej knihe sme slúbili, toto urobíme, a v Bielej knihe sme povedali, takto sme to urobili. Tam nenájdeš rozdiel, čo sme slúbili. Tu keby sa bude vydávať Biela kniha k tomuto programovému vyhláseniu, kde chýba vykonávací predpis, ako to chcú urobiť, ako to majú predstavu, to tam nie je samozrejme. Tá Modrá kniha, ona je veľmi slávna. To bolo 100 strán toho, ako to chceme dosiahnuť. A keď sa tu bude robiť odpočet tej vlády, ako bude mať to urobiť v tejto koalícii, a ak tá opozícia nebude tak zdevastovaná, ako je, čo je len dobre a ešte lepšie, keby ešte viac bola, tak to bude veľmi ťažké odpočítavať, čo vlastne sa z toho podarilo urobiť. Že vlastne z toho skoro nič sa nedá splniť. Nedá sa splniť obsahovo, nedá sa splniť ekonomicky, podľa mňa dá sa niečo z toho splniť. Niečo sú tam aj dobré veci. Treba podporiť protikorupčný náboj programového vyhlásenia aj v zdravotníctve. Treba podporiť mzdy sestier. My sa čudujeme, že máme málo sestier a dávame im žobrackú mzdu, tak čo sa čudujeme? Treba podporiť niektoré veci okolo podpory rezidentských programov. Však samozrejme to treba robiť, na to nemusí byť programové vyhlásenie, to zdravý rozum káže. Možno taká posledná informácia, ktorú ľudia majú stále v hlave a nejako mi nesedí. Lekárske fakulty ročne opustí 700 lekárov. Mimo zahraničných, mimo Grékov a Nemcov a Norov, čo tu teraz študujú. A stačí spraviť malý prieskum. Tuto ten Šimon, ktorý sa teraz venuje zdravotníctvu, nech si obtelefonuje tých 20 štátnych nemocníc, koľko prijali lekárov nových minulý rok. A zistí, že a všetci lekári zo školy, to je pravidlo, to môže byť nadpis, musia ísť do nemocnice, inak nemôžu atestovať, musia získať najprv praktickú erudíciu. To znamená, nemôže ísť rovno do ambulancie, nič. Musí ísť iba do nemocnice. Možno 150 sme ich neprijali na celoslovenskej úrovni. A potom ale plačeme, že kde sú a že nám odchádzajú a tak. A zaznelo, a myslím, že si to mám v tej otázke, že však tí lekári nám pôjdu do Čiech a neviem kam, lebo tam majú lepšie platy. Tak poprvé už nemajú dávno, pradávno lepšie platy v Čechách ako tu.
O Nemecku ani nehovorím, pretože tam treba znalosť nemčiny B2 a podobné veci, čo už je riadna znalosť. Súčasne nie je to tak jednoduché zrobiť gazarbajtera mimo rodiny, mimo ženu, chodiť niekde. V zdravotníckych novinách vychádzajú samozrejme inzeráty, príjmeme takého, onakého, hen takého, ale nehrnú sa tam naši doktori, im je dobre, už tu majú dobré platy. To znamená, kľúč tam nie je v tom, tam je niekde iné niečo zle nastavené. Prečo tých lekárov nevieme prijať? Prečo sa doktori na rozdiel od Nemecka prídu do nemocnice ako 25-roční a vynesú ich na márach 70-ročných? V Nemecku príde do nemocnice, spraví atestáciu a okamžite sa hrabe do ambulantného systému. Ako špecializovaný. A Nemecko je obsiate týmito ambulanciami, čo dobre funguje, lebo strašne veľa tým nemocniciam odbremenia. To je, čo som už hovoril. A miliarda iných údajov, ktoré sa dajú použiť na to, aby sme chápali, ako ten systém, v čom ten systém zle funguje. A na tieto otázky musí dať niekto odpovede. Na tie otázky nemôžeme dávať odpovede pod lampou. Na tieto otázky musí dať odpoveď minister a jeho tím, teda ministerstvo zdravotníctva. A mám obavy, že tie odpovede sme ani len nevideli, nie to ešte počuli. Rudolf Zajac, ďakujem, že si prišiel. A ja ďakujem za pozvanie. Lenže zdravotníctvo je taká vec, ktorá nemôže skončiť. Môže mu dať dole? Ne. Zdravotníctvo je vec, alebo teda sektor, ktorý musí proste existovať. Bez zdravotníctva nemôže existovať štát, tak ako bez súdov nemôže existovať štát. Stále toto zdravotníctvo kantríme. Roky a roky z toho všelikto zarába. Ak aj táto vláda prišla s programom, ktorý podľa teba je, že škodlivý pre to zdravotníctvo, ale to zdravotníctvo za 4 roky, aj za 8 rokov, aj za 12 rokov tu bude. A mňa úplne zaujíma, že až pokiaľ sa dá to zdravotníctvo kantriť a ono tu stále bude. Štefan, to je jednoduché. Socialistické zdravotníctvo, ktoré tu teraz, neviem, či vieš, že konzervatívny inštitút robil, Focus robil taký prieskum, že čo si ľudia porovnávali zdravotníctvo za socializmu, vôbec spoločnosť za socializmu a teraz. V zdravotníctve to bolo smiešne, sme to s Pážom potom robili. Všetky parametre sú teraz významne lepšie, ako boli za socializmu. Dožitie a všetko možné. Ale problém je, že anketovali ľudí, ktorí nevedeli, či sa, lebo tí, čo vedeli, lebo však konzumenti 65+, tí už tu dneska nie sú. 95-ročných je tu 5. Riešili to za socializmu tak, aby to ako tak vyšlo aj finančne, že sa obmedzovala zdravotná starosť. Napríklad indikačné kritérium pre dialýzu bolo vek do 50 rokov. Mal si 50 rokov jeden mesiac a nebol si papaláš alebo nepatril si do štátneho sanatória, dialýzu si nedostal. Zomrel si. Veď áno, neboli lieky. Boli všelijaké také tie slovensko, česko, ruské generíka, maďarské, ale neboli lieky. Tu sa nepoužívala moderná liečba. No. Napriek tomu to žilo, fungovalo, ľudia boli akože v úvodzovkách. Menej sme sa dožili. No významne menej, však ten stredný vek vyletel o neuveriteľné veci. No. Čiže tým chceš povedať, že čo? Že to zdravotníctvo vždy tu bude, vždy tie ľudia ho budú akceptovať, aké majú. A vždy bude korumpované, keď nebude dobre fungovať, lebo čo je korupcia? To je vlastne len dodatočné zabezpečenie si tej služby, ak nefunguje vo verejnom sektore, tak si ju dodatočne dokupujem korupciou. To nič iné nie je. To je to, že kto vedel korumpovať, dostal váčkovku. Tisíckrát som to hovoril do žiguláka. Kto nevedel, nemal váčkovku. Nemal ani žiguláka väčšinu, ale nemal ani váčkovku, keď mu zhorela. A to znamená, že ono nebude fungovať, jak tá detva, ten strojársky podnik. Ráno gazda zavre, pupek, reťazka, kapitalista, vybielujú peniaze, robotníci chodte domov hľadovať. Ono vždy bude fungovať. A preto tá parametrizácia, že čo to znamená efektivita, čo to znamená stredný vek, čo to znamená smrtnosť, čo to znamená úmrtnosť, ako to má fungovať, tá parametrizácia je veľmi ťažká a veľmi zle sa robí. Slovensko a Česko sa priblížili, dneska takto odlietame. Češi sú v excelentnosti jedni z najlepších v Európe, 21 kardiocentier, vynikajúca neurochirurgia, vynikajúce transplantológia, vieš, to sú tie parametre. Koľko ľudí my neodtransplantujeme a mali by sme? To všetko umre. To sú tie tzv. Lebo keď sa to dá transplantovať, tak by sa to malo transplantovať. Ak to neurobiš, tak je to odvratiteľné umrtie, ale si to neurobíš. Bude existovať, ale budeme zbytočne zomierať, kratšie sa dožívať, ak neurobíme správne kroky. Áno. A ty tvrdíš, že ich zatiaľ nerobíme. Áno, nerobím. A ani ty toto nedokážu urobiť. Nemajú na to, ani tomu nerozumejú. To, Števo, ty si čo? Si strojár alebo čo si ty? Elektrotechnik. Keby došiel k tebe elektrikár
a povedal by, pán Hríb, ja dám fázu na zárubňu a druhú fázu dám sem a takto to prepojím, že či to kope. Tak to je asi to. No, tak toho to zabije samozrejme. Vesul, ja som videl elektrikára. Áno, to je tak. To ja sa musím tlmiť, lebo nemôžem tu. Môj slovník je trochu iný ako Petrov. To znamená, ja tu hneď by som mal nejaké. Až tak je to? Áno. Fáza na zárubni. Ale titulka by mala byť, že Boh tú reformu nespraví. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.